Máme náhradu. Stará šuvečka. Dva nové podložečky. Kde sú? Ukáž podložku. Tu je stará. Toto sa stane, keď nepoznáme momentové. Keď zostajú veci za 130 kolesa. Barzie je cenka, takže sa nečudujeme, že pukla. Nové podložky, všetko. Royalty je ready. Royalty je ready vždy. Vždy a všade. Najlepšie sa robí vonku, keď núka je vyteplená dielňa. Nice. No, dobre. Aby ste boli v obraze. Ja sa tam netrafím. Jokadej. Vieš, čo je problém, že ona je tenká? Či nie? Nie. Rovnaká je. Rovnaká je. Povedzte vy v komentári. Je rovnaká? Ľudia, povedzte. Napíšte do komentára. Nevidno si palce, tak teraz. Joj, akurát. Rovnaké podľa mňa, no. Teraz ide tá najhoršia časť. Trafiť to tam, do piči. Zima je vonku troška, dáme si polivočku. Ideme popáliť ruky. Fuj. Sprejik. Tu je Sharon, shoutout, pošlite nám spreje. Švec tam, nešpejšie. Hej, kokot. Do turbiny rovno. No, to je lepší. Však ani kokot som netrafil ešte. Všetko tam u vás stojíš. Jak tam nastrikať čističový brzd. Takže tam je problém. Šrubečku poražilo. Ešte aj do žurky stúdim panček. Horký. Veľký horký. Teraz som zašvec, jak nový buze blok. Čivý buze. Tu, turbina, pekne. Čistá? Hej, ideme na šrubečku. No, paráda. To by trebalo úplne vyčistiť. Počkaj, to teraz odplatím. BMW. Štvorím pod hadicu. A to turbo je suché, zvonka. Nevyzerá, že by púšťal olej. Čakaj, sme natočili, mám to tam vo videu. Hej. Že suchota. Kolo turbinky sucho je. Na kameru, ľuďom. Turbinka suchá. Tam si možnosti. Je to dobrý. Aspoň uvidíme, čo sa tam leskne a čo nie. Teraz nebude, no teraz lepšie vidno. Druhá podložka, tu je. Starú vírus. Daj do teglíka, dáš teglík. Daj tam rovno jednu podložku, sa ti bude hodiť. Čakaj.